Zdravím vás, priatelia. Dneska si povieme nejaké základné info o dýkach HJ pre Hitlerjugend, pre Hitlerovú mládež. Dýky sa začali vyrábať v roku 1933, výroba skončila v roku 1942. Boli tam samozrejme aj nejaké prechodové typy, ako aj v iných chladných zbraniach v Nemecku, u Nemecka. Začnem v podstate vlastne touto skoršou verziou. Toto v podstate nie je raná verzia, pretože prvé typy, ktoré sa vyrábali od roku 1933 do roku 1936, boli značené len výrobcom. A tu sa môžeme pozrieť, že táto dýka má síce značenie výrobcu, ale má už aj vlastne RZM Reichszeug Meisterei, myslím, že sa to prekladalo to RZM, to bol vlastne pridelený kód ku výrobcovi, čiže tento výrobca mal tento kód. Ale tie verzie od roku 1933 až 1936 mali čisto len značenie výrobcu, čiže to RZM-ko ešte nemali. Potom niektoré verzie, nie všetky verzie mali aj vlastne ten popis, respektíve lept, Blutuntere, akože krv a česť. Tie nožíky samozrejme s tým logom boli drahšie a preto nie všetky dýky vlastne majú toto logo. Niektoré sú s logom, niektoré sú bez. Od roku 1936 až do 1938 potom vlastne prišli tieto prechodové typy. Toto je vlastne prechodový typ, ktorý má aj výrobcu, aj vlastne kód. A potom od roku 1938 až 1942 už bola dýka len, ktorú mám vlastne tu, bola už len s kódom. Tu môžeme vidieť kód RZM M790 a musel by som pozrieť na internete, aký je to výrobca, konkrétny tento. Takže vlastne posledné 4 roky od 38 až do 42 boli dýky len s kódom. Tie kódy boli niekedy na čepeli, boli niekedy tu, troška sa tie kódy líšili. Tu môžeme napríklad vidieť, že táto dýka je úplne v podstate obyčajná a nemá ani nápis. Skúsme si teda porovnať tieto dýky. Respektíve pozrieme sa najprv na púzdra. Môžeme vidieť, že aj to zakončenie púzdier je iné, pretože sú to dvaja odlišní výrobcovia. Že toto je v podstate akoby ostrejšie, toto je oblejšie. Aj mi príde pocitovo, ale nie, akože hrúbkovo sú podobné, ale ten tvar púzdra je troška iný. Tu môžeme aj vidieť krásne, ako tá farba je vlastne to originálna farba, ktorá má tie také žilky. Jemnú oxidáciu. Remienky. Aj tu si môžeme tiež, to som si všimol, že vidím aj to zakončenie tých remienkov je troška odlišné. Aj použitá v podstate, tá koža u tej neskorej dýky je menej kvalitná ako u tej ranej dýky. Teda u toho púzdra. Tu môžeme vidieť asi nejaké meno bolo. Že tá je tá koža troška kvalitnejšia. Čo sa týka inakšie púzdier, tak replikové púzdra vždycky majú tu okolo taký falc, bohužiaľ nemám tu žiadnu repliku, ale majú falc, podľa toho sa dá poznať, že je to replikové vlastne povojnové púzdro, to len tak medzi rečou. A poďme sa pozrieť na tie dýky. Častokrát tie dýky už nemajú pôvodný tvar čepele, že je zbrúsený. Tu máme krásne znaky, takisto veľmi dôležitá vec, ten znak nesmie byť, musí byť on v podstate, keď po tom znaku ťuknete, tak on musí mať trošička vôľu, musí sa hýbať, lebo ten znak je v podstate ako keby na také perá vnúka vložené a tie perá sa zahnú a tým pádom ten znak drží. Čiže keď ten znak nie je voľný, tak buď už tam bolo niečo robené, alebo je lepený, alebo niečo také. Aj tento znak, keď v podstate ja po ňom ťuknem, tak nie je tam úplne napevno, že má nejakú polmilimetrovú medzeru. To je tiež veľmi dôležité. Teda ten stav dýk, táto má horšiu čepel, celkovo tá dýka je v lepšom stave. Môžeme vidieť aj rozdiely v podstate u tohto zakončenia. Neviem presne, ako teraz nespomínam si, ako sa to volá. Či to nie je Ricasol, myslím.
Takisto aj nity môžeme vidieť, že toto naozaj je veľmi krásne zanitované. A tieto sú už troška tak akože opticky horšie to vyzerá, ale to môže byť aj čisto výrobcom. To nemusí byť ani tým akože tým vekom. Lebo čo viem, tak akože u tých dík replikových tie sa troška ťažšie rozpoznávajú, či je replika, či je originál, ale najčastejšie sa to dá poznať, že tie nity nie sú tak pekne zanitované ako u tých originálov, že tie replikové díky sú škarečie zanitované. Takže tieto sú stále relatívne pekne naozaj v podstate na plocho zanitované, môžeme to vidieť. Potom, čo sa týka tých replikových nožov, ja tieto Hayot nože nezbieram, teda mám síce 2, ale mám to v podstate len ako zhodou náhod som sa k tomu dostal. Sú ľudia, ktorí naozaj tie nože veľmi rýchlo poznajú, či je to replika, či je to originál. Replika, ono sú to v podstate tie povojnové verzie, ktoré sa používali tiež nejakým zväzom a vlastne po vojne sa ešte vyrábali. Inak v roku 1938 potom sa vlastne od toho hesla už upustilo, pretože samozrejme bolo to zdržanie výroby a jednoducho stalo to peniaze. A hlavne ten čas, ktorý vlastne nemecká mašinéria až tak nemala. Tak priatelia, ďakujem za pozornosť. Kľudne v prípade nejakých otázok alebo nejakých poznámok kľudne napíšte do komentárov. Rád pomôžem, poradím, keď môžem. To je tak asi zhruba všetko, čo sa týka týchto Hayot dých. Tu môžeme ešte inak si všimnúť tie dorazové kože. Napríklad na tom v podstate novšom je, teda na tom staršom je tá koža troška horšia, ale to je len v podstate taký detail. A čo sa týka čirienok, tam to je asi viac menej jedno, tam nepoznať nejaký veľký rozdiel u tých čirienok. Takže hovorím, kľudne komentujte, som rád za každý komentár, aj v prípade otázok alebo poznámok. Rád sa niečo nové priučím a prajem veľa šťastia pri zbieraní a pri nekupovaní v podstate replík. Tak prajem všetko dobré, ešte pekný deň.